Tak ahoj priatelia, toto je Scania v Lome, Dubná skala, čo samo o sebe nie je až také zaujímavé. Však je normálne, že v Lome sú autá. Ale čo je zaujímavé a čo vám chcem ukázať, je toto. Pozrite sa. Tak toto je pohľad z vrchu zlomu z Dubnej skaly a vlastne na ukončenie diaľnice pred tunelom Dubná skala. Je to cesta číslo 18 a diaľnica D1. Tu sa spájajú. Most ešte samozrejme, tunel samozrejme ešte nie je dokončený, furt sa robí, stavia, ale ten výhľad stojí za to, pozrite sa na Turiec. Skrátka, riadny výhľad však. No dobre, to je všetko, čo som vám chcel ukázať. Tak zatiaľ čau.